Ahojte, dnešné video bude make-up inšpirácie podľa Rity Ora. Vyzerá to asi takto, na začiatku vlastne uvidíte tú fotku, podľa ktorej som sa malovala, takže ak vás to zaujíma, tak pozerajte toto video aj ďalej. Takže začíname s primerom ako vždy. Teraz prechádzame na make-up od Rimmel London Lasting Finish 25 hours. Teraz použijem Rimmel Stay Matte make-up na začervené miesta, aby som si to zakryla. Korektor pod oči. Tiež na nos, na bradu a na čelo. Kontúrovujem tvár, nakoľko Rita má trošku užšiu tvár ako ja, tak sa budem snažiť to nejako zúžiť. Používam vlastne korektor tento najtmavší z Makeup Studio Professional Makeup, takéto paloty. Dávam si to už teraz s touto penovou srandičkou, lebo s tými štecami sa mi to nedáva tak dobre ako s týmto, takže... A mám objednané nové štece, ktoré mi prídu čoskoro, takže budem už používať štece, čo sa super teším. Na nos si to aplikujem s touto špičkou. Celkom je to fajn. Prechádzam na obočie, Rita ho má o dosť hrubšie ako ja, tak sa to budem snažiť nejak si tak urobiť ako má ona. A teraz ho vlastne vyplním s touto Gosh paletkou, ktorú používam, teda Gosh očné tiene. S týmto už to mám dosť zničené. S tým takým druhým najtmavším odtieňom. Aj s tým tmavým budem pracovať. Pod očí si dám korektor, tento Bloody z tejto paletky. Ešte si vlastne dám rozjasňovače na tvár. Áno. Tedy pod obočiem. Takže očné tiene budem používať od Rimmel London 740. Zabudla som to celé ešte zapudrovať, takže ešte to zapudrujem, aj keď už mám síce rozjasňovače, ale... Takže oči Rimmel London, takáto hledučkou rúžovo, asi rúžovko-fialová. Použijem štetec od BH Cosmetics.
Nanášam vlastne tento plečí tieň na celé viečko. Teraz použijem ten tmavší tieň. Toto budem snažiť nejak zapracovať s týmto širším štecom dokopy. To má také dosť bledé na tej fotke, ale myslím, že tuto na krajoch to je také trošku tmavšie. Ešte tam aplikujem fialovú, teda rúžovkovú fialovú, aby to bolo viac také farby. Myslím, že je to fajn. Teraz prejdem na špirálu. Používam stále tú istú Maybelline New York Smoky Eye. Takže oči by sme mali, ešte si vlastne dám bronzer na líčka. Dnes použijem z Kylie Babel paletky tento najtmavší. On je taký trblietavý, mne sa to veľmi páči. A ešte na líčka, lícinku. Stále a von. A tej fotke nemá ešte úplne líčka, tak sa toho nebudem dávať až tak veľa. A teraz už môžeme ísť na pery. Takže použijem lip liner. Nie je to žiadna nejaká špeciálna značka. Myslím, že je to z Drogerie Teta alebo z Demky. Taký bladunko hnedý. To je, myslím, rúž od Rimmel. Ten už som mala v jednom videu, taký tam tiež bledohnedý, krémový. Rozhodla som sa tam ešte doplniť trochu farby, lebo nebolo to úplne také, ako to mala ona, ale to mala trošku tmavšie, respektíve výraznejšie to vyzeralo na tej fotke. Tak vlastne s touto mojou paletou tieňou používam tento jeden odtieň ešte, aby som si to nejak tak farebnejšie zvýraznila. Použijeme trošku takéto fialkové. Myslím, že to je teraz trochu výraznejšie, takže to je asi lepšie. Takže make-up inšpirácia podľa Rita Ora je hotový. Ak sa vám video páčilo, tak som veľmi rada. Môžete ma odoberať, lajkovať, komentovať a vidíme sa teda čoskoro v ďalšom videu, možno s ďalšou nejakou make-up inšpiráciou alebo uvidím teda čo iné ma napadne urobiť. Takže čaute.